Ahojte. Písali ste mi, že čo tam vlastne v tých elektrárniach robím. Tak za prvé robím vo východoslovenskej distribučnej, nie v elektrárni. My elektrínu nevyrábame, my ju distribuujeme k vám domov. A čo robím celé dni? Ukazujem vám, čo kde na našej stránke nájdete a ako si to viete sami vybaviť. Viem vám ukázať, aké máme ceny. Viete mi nahlásiť stav na vašom elektromere. Môžem vám tiež povedať, kde máme poruchu, alebo ju môžete nahlásiť vy mne. Dokážem vám zmeniť termín výmeny elektromera, povedať vám, v akom stave je vaša žiadosť. Zapíšem si, ak máte podozrenie na neoprávnený odber a máme ešte taký zoznam otázok, ktoré sa často pýtate. Na tie vám rada odpoviem. Ak potrebujete čokoľvek iné, nebojte sa pýtať. Ak to nebudem vedieť, zapíšem to a pošlem kolegom, ktorí sa na to pozrú a ozvú sa vám cez e-mail alebo telefonicky. Mimochodom, presne takisto to fungovalo, keď naše telefóny dvíhali ľudia na kontaktnom centre. Ani oni nevedeli vybaviť všetko po telefóne. A nezabudnite, sledujte ma, aby ste vedeli, čo je nové vo VSD.